Mojím dnešným hosťom je hosť, ktorý je tentokrát zo štátnej slovenskej inovačnej a energetickej agentúry, pán inžinier Peter Štibraný. Vítajte. Dobrý deň. No a dnešnou našou témou bude vlastne, dá sa povedať tak veľmi nahrubo, keď to poviem, energetické poradenstvo. Čo to je, alebo inak, čím sa zaoberá tá vaša agentúra? Naša agentúra, okrem toho, že zaoberá to veľkou energetikou, má aj pre občanov poradenský projekt Žiť energiou. A v rámci neho bezplatne sa môžu na nás občania obracať s otázkami ohľadom úspor energie, obnoviteľných zdrojov, legislatívy, veci, čo sa týkajú energetiky, energie, napríklad šetrenie elektrinou. Vydávame rôzne brožúry, ktoré takisto bezplatne dávame. Čiže nič nepredávame, ale hradíme. Na čo si dať pozor a čo je. Ja som povedal, že ste teda štátna a vy ste povedali, že je to bezplatné. Aj. Na základe toho je to bezplatné, že vás teda dotuje štát. A prečo má štát vlastne záujem o takéto niečo, aby ľudia šetrili? Slovenskej inovačnej energetickej agentúre sa podarilo vybaviť projekt Žiť energiou, ktorý je financovaný z európskych fondov, z operačného programu Konkurencia a hospodársky rast. A v rámci teda tohto prefinancovania už to môže byť bezplatné pre občana. Mm-hmm. Takže. No a teda čo vy vlastne tým ľuďom, predpokladám, že je to teda pre obyčajných fyzické ľudí, teda, alebo neviem, či je to aj pre nejaké podniky? Je to pre všetkých vlastne, čiže nevyčleňujeme ani podnikateľov, živnostníkov, dokonca aj samospráva, školstvo a podobné ako inštitúcie sa na nás obracajú. Takže domácnosti, samozrejme, to je tak najpočetnejší sektor dotazujúcich, ale takisto aj podnikatelia veľa razy majú problémy, alebo živnostníci, čo sa týka či už legislatívnych otázok, alebo chcú nejak znižovať faktúry za plyn, elektrinu, proste energetické zdroje, šetriť, uvažujú o obnoviteľných zdrojoch pre svoje prevádzky, energetické audity, prípadne robíme, alebo podobné veci. Čiže vy ste ma vlastne predbehli, to bola moja ďalšia otázka, že s čím najčastejšie sa teda obracajú, takže to bolo najčastejšie toto. Sú to domácnosti, teraz je taká obľúbená otázka dotácie, že teda budú, nebudú, odkedy budú, aké podmienky, toto sa pripravuje zatiaľ, takže k tomu sa nedá bližšie ešte vyjadriť, ale samozrejme na našom webovom sídle www.sia.sk jedný ako z prvých teda prinášame oficiálne informácie vďaka tomu, že sme príspevkou organizáciou ministerstva hospodárstva. Takže to, čo sa dohodne na hospodárstvo, je vlastne je z prvej ruky u nás a tým pádom sme teda to oficiálne môžeme informovať o týchto veciach ďalej. Takže určite ako doporučujem navštíviť www.sia.sk, kde hneď prvá časť je venovaná práve nášmu projektu Žiť energiou. Ide o tom poradenstve najviac. Jasne. Dobre, zanedbajme v tejto chvíli tie ďalšie zložky, tie inštitúcie možno podnikateľov a venujme sa teda hlavne teda a určite našich divákov bude zaujímať tie, samozrejme, tie ich problémy, tie domácnosti a predpokladám, že aj vy to delíte na dve skupiny. Ľudí, ktorí bývajú v súkromných domoch a ľudí, ktorí bývajú teda v bytovkách, teda s nejakými spoločnými priestormi a podobne. Čo tam radíte, keď tak niekto príde, zoberme si situáciu, že bývam teda v rodinnom dome, čo pre mňa môžete spraviť, respektíve teda čo mi môžete poradiť, aby som si spravil? Mám 50-ročný opravený, inovovaný dom, tak? Dobre, tak dnes sme sa dostali do tej polovice, by som povedal, tých obyvateľov rodinných domov, ktorí už sú v jestujúcom alebo v rekonštruovanom dome. To sú veľmi časté otázky, že ako rekonštruovať, alebo kde už v existujúcom dome šetriť. A druhá polovica, ktoré môžeme sa vrátiť neskôr, sú novostavby. Hej, tiež je to veľmi, ako by som povedal, produktívne, alebo dobre vopred sa poradiť. Už keď niečo stojí, už sa ťažšie potom ako prerába do raba. Čiže som zameškal tým, že to už mám zrekonštruované, už teraz darom budem. Možno nezameškali, ale je to trochu iný typ poradenstva, lebo veľakrát ľudia prídu s projektom. Nastolia problém, chcem vykurovací systém riešiť, projektant jeden radí to, druhý to, tretí sused radí to. A nevedia sa sami nejak tak vyznať z toho, je to naozaj dosť ako zložitý taký problém, že čo vybrať, ide nekúriť drevom, ide nekúriť plynom. Veľmi často sa stáva napríklad, že ľudia sa nepripoja na plyn, lebo však už mám elektrínu. A potom rozmýšľajú, tepelné čerpadlo, vráti sa, nevráti, alebo predsa len kondenzačný kotol, alebo pôjdem na pelety, na drevo, podobne. Čiže vzniká tam veľa otázok. A je v tejto chvíli niečo univerzálne, čo by ste teda mohli povedať do éteru, že ľudia, dávajte si toto a toto spolu?
toto je najčastejšie, najlepšie, najlepšia to, cesta. To je práve to, čo sa nedá. To od nás všetci čakajú, ale urobi to takto univerzálne, že áno, určite choďte všetci na zemný plyn, všetci na tepelné čerpadlá, to by bol nezmysel, je to určite nie. Každopádne musia buď prísť, alebo teda cez tú internetovú stránku vašu sa musia... Môžu nám napísať mailom na to poradenstvo.bb@siago.sk, to si nájdu na internetovej stránke. A samozrejme, najlepší spôsob je prísť osobne. Ale ak niekto do Banskej Bystrice, Trenčína alebo Košíc, na ďaleko máme tri poradenské centra v týchto troch teda krajských mestách, tak môže teda aj po telefóne zavolať na bezplatnú linku, toto číslo 0800 199 399 je vlastne zdarma, čiže to platíme my. Tú linku. Takže keď nám zavolá, môžeme aj pol hodinu rozprávať o energetike jeho domu. V prípade osobného stretnutia doporučujem dohodnúť si termín, lebo chodíme tak... Čo všetko potrebujem, keď vám chcem volať, alebo keď teda chcem za vami prísť niekam do Banskej Bystrici, čo by som si mal doniesť? Čo odo mňa budete chcieť? Poviem taký príklad. Obyvateľ bytového domu napríklad si sťažuje, že sa mu zdá vysoká platba za teplo, tak určite bez faktúry a vyúčtovania za teplo veľmi ťažko by sme debatovali o nejakých detailoch jeho rozpočítavania alebo celkových energetických nákladov do jeho bytového domu. No, takže potrebuje vedieť aj takže to, je dobre, keď si faktúry za energie napríklad nachystá. Netvrdím, že to nutné, ale určite je to dobre, keď si trošku tie svoje spotreby nejak napíše aspoň na papierík alebo proste premyslí. To isté platí v rodinnom dome. Hej. Ale nebudete od neho chcieť, napríklad bývam teda na sídlisku, že kto je môj teda dodávateľ tepla, akým spôsobom vykuruje, aké rozvody, kedy boli rekonštruované, to také nebudete od mňa chcieť. Hej. Určite by bolo dobre, keď túto vedomosť mal. Čiže aj takéto. Môže to meniť situáciu. Stáva sa, že práve príčina jeho problému je niekde, kde ten človek si to ani neuvedomuje. A vlastne tou debatou sa na to príde. Hej, že pozor, ja neviem, máte tu nejaké zaujímavé zapojenie meracích prístrojov, niečoho proste, stavia sa naozaj komplikované stavy, takže ťažko to tak generalizovať. Ale ideálne, keď vie, čo chce, čo ho tlačí, kde je problém a donesie si dostatok podkladov k tej súčasnej stave, alebo k minulosti, že vie, koľko míňa len za plyn, za elektrinu, za teplo. Dobre, dá sa niečo v krátkosti povedať, teda stále sme u tých rodinných domoch, že teda mám to už zrekonštruované, ako by som ešte teda mohol ušetriť čím, že mu poviete, vymente si, ja neviem, okná, to ma teraz napadlo, ale treba vymente si aj iný typ radiátorov, alebo vymente si, ja neviem, nejaké tie vykurovacie teleso, alebo zateplenie, ale pomôže vám to iba zo severnej strany, alebo niečo podobné. Rozumiem. Určite existuje taký prírodzený sled, logický sled, v akom poradí sa treba venovať tým opatreniam. Dá sa povedať, že u stavby, teda ako budovy, či je to rodinný dom, ale iná budova, podstatné ako prvé sa zamerať na úspory tepla, čiže zateplenie. Ako druhý krok môže ísť výmena zdroja alebo rekonštrukcia kotolne, kotla, týchto vecí. A až ako tretí krok by mal byť obnoviteľný zdroj. Nikdy to nemá zmysel robiť naopak. Takže kúpim nový kotol, 25 kW, potom zateplím dom a zrazu istne mi stačí 11. Aha. Hej, a zrazu mám nejaký predimenzovaný kotol, ktorý ide na slabého pol výkonu, nehospodárne, veľa paliva, zbytočne veľký, drahý. Takže má to prirodzenú logiku, v ktorej treba postupovať a tým pádom sa dosiahnu tieto úspory. Dobre, prejdeme teda od tých súkromných domov k tým bytovým domom. Čo tam by ste radili jednotlivcom? Môj priestor je vlastne môj byt. Takže nejaký vplyv nemám na ten celý, ja už vonkoncom nie na to vykurovanie alebo na tie rozvody. Môžem ja ako individuálny nejaký ich zákazník si ušetriť? Tam dosť ako značnú časť nájmu tvorí fakturácia za teplo. Takže dobré hospodárenie teplom, či už rozumné vetranie, aj pravidelné, ale intenzívne. Čiže nenechám otvorenú vetračku 24 hodín denne v zimnom období alebo v jesenom, kedy to teplo naozaj len uteká. Čiže radšej intenzívne, krátko, alebo mnohé takéto rady sú však samozrejme aj známe. Takže hospodárenie s teplom je jedna z vecí, potom hospodárenie s elektrinou, ako napríklad v rukách mám, ako znižiť spotrebu elektriny. Hej. Veľa razy ľudia si neuvedomujú, koľko napríklad pustený počítač spotrebuje alebo televízor, ktorý nikto nepozerá,
Hej, môže brať aj 300 W, ak je to nejaký veľký plazmový. Takže aj tie pohotovostné polohy. Aj tie pohotovostné režimy majú teda máme určitú dneska, spotrebu. Každý druhý spotrebič má nejakú pohotovostnú polohu. Prípadne ľudia veľakrát nezhasínajú na chodbe, alebo proste majú nejaké svoj spôsobom aj zlozvyky, alebo možno preferujú luxus pred úsporou, čiže musí to mať nejakú vyváženú hranicu. K tým stand-by, že tým úsporám samozrejme má to pre aj proti. Hej, treba s rozumnou hlavou k tomu pristupovať, že ak by som mal odpojiť video, ktoré mi, alebo teda nejaký dekodér televíznych staníc, ktorý zabudne všetky nastavenia, ale za to, že som ho vytiahol zo zásuvky, tak asi tie privaty nebudem šetriť, tie by nestali za to. Ale zase ale, niečo, čo zapnem raz za 2 týždne, hej, tak áno, tam sa... Ale, ale potom nebudem radšej variť v rýchlovarnej konvici 2 litre vody, ak chcem na jednu kávičku. Aj tak len vylejem tú horúcu vodu. Čiže treba tak komplexne, alebo teda všímať si aj iné. Existuje niečo, buď priamo vy poskytujete niečo také, alebo odporúčate nejakú inú firmu, ktorá nerobí poradenstvo, ale ktorá mi dokonca príde osobne, fyzicky, byť už aj treba za poplatok a odmerá mi to moje sídlo, teda či už úniky, či už, ja neviem, tú spotrebu, pozrie sa mi, čo všetko mám v zásuvkách, po aké mám okná a tak ďalej. Existuje takéto nejaké meranie? Zatiaľ my není známe, že by sme vedeli ako vám poradiť teda takého ako fachmana energetika na telefón, že príde domov, pozrie presne. Uvažujeme aj my o tomto, že takéto niečo chýba. Na Slovensku ako v Nemecku je to známe, že sa dá taký ako audit domácnosti, že si pozviete nejakého experta, popozerá, zhodnotí, kde by sa dalo. Hej. Uvažujeme, ak by sa nám pošťastilo pokračovať ako v ďalšom období, rozšíriť možno niečo takéto ponuku, ale nemôžem to ešte slúbiť. Ešte je to predčasné, ale je to ako dobrý nápad, tiež na tým rozmýšľame. Takže zatiaľ skôr také, sú to všeobecnejšie poradenstvo, rady, alebo teda poradenstvo, keď... Na základe informácií, ktoré si donesie ten... Áno, ale zatiaľ sme nevykonali fyzické obhliadky, že po domoch, to nie až tak. Dobre, tak na záver teda zhrňme, kde, kedy, myslím, kde ako priestorovo, v akých mestách, kde máte tie poradenské, to, tie maily rôzne, internetové stránky, ak fyzicky, tak odkoľke do koľke vás tam nájdú, prípadne je to non-stop telefónna linka a podobne, zhrňme to na záver. Úplne asi najpraktickejšia komunikácia je teda zdvihnúť telefón, zistiť, či teda je možné priame poradenstvo hneď, alebo si dohodnúť termín. Dosť veľa sme na výjazdoch, na cestách, chodíme po mestách a obciach, takže môže sa stať, že potom bude lepší e-mail. Máme teda 3 poradenské centra v Trenčíne, Banskej Bystrici, Košiciach. Okrem toho centra firmy je v Bratislave, ale poradenské centra sú tieto 3. Samozrejme, maily sú rozlíšené, takže môže priamo mailovať do Trenčína, do Bystrica, do Košic. Pravdepodobne, kde je bližšie, ľudia volia. Takisto telefónna linka bezplatná sa dá voliť 123. Potom sa ho to prepne automat, teda či chce Bystricu, odkiaľ sme my, alebo Košice, alebo Trenčín. No a na záver, čo by som asi tak spomenul, že najčastejšie otázky ako v tomto období sú na obnoviteľné zdroje, veľkým šlágrom je fotovoltaika, pýtajú sa aj na proste tie dotácie, tam uvidíme, na webe budú informácie o tomto. Takisto tepelné čerpadlá trošku pokročili vyššie, už je otázok viac, takže to šetrenie na strane teda tej primárnej výroby a obnoviteľného zdroja je celkom v popredí. Takže čím viac spokojných vašich zákazníkov a ja ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne.